Ahoj, som Liz, som učiteľka inakosti. Tak poďme sa dneska rozprávať na tému, prečo ťa žena nikdy neopustí. Alebo ako sa zbaviť žiarlivosti. Lebo vidím, že veľa mužov má problém s tým, že nemajú takú dôveru k ženám, že boja sa dávať. Aj by dávali, ale vždy tam zapájajú nejakú tú svoju kontrolu. Už sme sa bavili o tom, že mužský princíp je dávať a ženský príjmať. Muž má 30 krát viac približne testosterónu ako žena. To znamená, že jednoducho politika 50-50 nikdy nebude fungovať. Nikdy to nebude potom v tom vzťahu dlhodobo zdravé, keď muž sa rozhodne, že bude dávať rovnako ako dáva žena a že sa to bude nejak merať energeticky a už vôbec nie, že to bude dávať nejakých hmotných statkoch alebo budeme robiť na rovnako, budeme platiť účty na rovnako alebo budeme platiť rande na rovnako. To jednoducho nefunguje, lebo to nie je biologicky dané. Ženy sú cyklické, majú prístup k dynamickej fáze len vlastne 1 týždeň a ostatné používajú na iné veci samozrejme, na ktoré sú určené. Ale muži sú vo svojom princípe vo svojej dynamickej fáze stále. To znamená, že ak si muž nájde ženu a zalúbi sa do nej, tak prirodzene pre ňu robí veci. Prirodzene pomáha, prirodzene o ňu pečuje, prirodzene jej zabezpečuje nejaké bezpečie. To samozrejme u každého iné. Ale veľa mužov by aj chcelo dávať, ale už v minulosti dávali a popálili sa. Popálili sa a potom ostanú v takej tej role, že už mám toho dosť, chcem kontrolovať, budem kontrolovať, budem dávať len tomu, koho si preverím, že pre mňa, ja neviem, niečo musí splniť najprv a dávajú si nám také nerealistické očakávania a ide to z toho ega. A je to pochopiteľné samozrejme, lebo keďže muži sú viac logickí, tak to ego je pre nich väčší problém udržať na úzde. Ako pre nás ženy je zase väčší problém udržať svoje emócie. Každý máme nejaké tie svoje výzvy, s ktorými sa stretávame vo svojom živote. Takže zvedomme si aj túto vec. No a ako sa prestať báť, ako tam prestať dávať tú kontrolu, aby teda sme boli všetci spokojní. Aby sa muž nemusel báť, že ho žena opustí, podvedie, okradne, nebo daj ešte teraz veľká téma zlatokopky, ktoré sú možno ani nie zlatokopky, ktorú určite tiež ešte niekedy rozoberieme. Lebo dnešné pomenovanie, že už keď žena sa správa ako žena a teda chce od muža, aby ho teda, nie že chce, ale má to tak nastavené, že teda je ochotná prijať muža, ktorý chápe týmto rolám a chápe teda svoje vlastnej biológie, ako to je, tak mnohokrát je obviňovaná, že je zlatokopka, len preto napríklad, že chce ísť na rande ako žena a nechá toho muža zaplatiť. Samozrejme sú aj opačné extrémy, keď sú ženy, najmä na západe, už je to veľmi vychytané, sú tak ubližené tými mužmi, jednoducho, že ten feminizmus je tam už na takej úrovni, že jednoducho nedovolia zaplatiť tomu mužovi, lebo oni idú jednoducho, ja si všetko zabezpečím sama a idú tou silou. Samozrejme, ani to nie je správne. Ale ty ako muž si môžeš vybrať ženu, ktorá je v ženskej energii a nemusíš strácať čas so ženami, ktoré sú stále ešte v mužskej energii, lebo aj oni majú nejaký ten svoj čas a nejakú tú svoju dobu, kedy vlastne si vyriešia tieto svoje veci a keď žena je jeden deň pretnutá v mužskej energii, za mesiac môže byť úplne v ženskej energii, takže alebo aj za rok sa môže úplne veľmi premeniť, lebo pre nás je tá zmena veľmi prirodzená. Takže to neznamená, že keď je tá žena teraz v role nejakej, líderky a chce všetko riadiť a chce a nedovolí mužovi platiť a ani neotvára mi dvere a keď napíše básničku, tak ho ešte, zvozí pod bielu zem, hej. Takže to znamená len, že teraz momentálne v tejto fáze je v takejto fáze a ty, keď ju tak vidíš, tak nemusíš s ňou byť a kľudne si môžeš nájsť inú, ktorá je vo femininej energii ženskej a jednoducho táto žena môže sa niečo v živote stať, čo ju ktorú privedie k tej zmene, hej, a môže byť o mesiac, o rok úplne iná, hej, takže tá zmena sa deje, už je oveľa rýchlejšie, u mužov trošku pomalšie. Pardon.
Takže netreba akože to vôbec riešiť, lebo každý máme nejaký na svoj čas. A teda ako prestať s tou kontrolou, ako si byť teda istý sám sebou, že keď dávam žene, tak sa mi to vráti. Za A dávaš, ty ako muž si vyberieš ženu, hej? To znamená, zoberieš ju niekde na rande, spoznávaš ju za tých podmienok, ktoré ty si nastavíš a ty chceš, samozrejme. Ty si vyberáš a ona si teda vyberá samozrejme, či si ho chce ísť, či ťa spustí do svojho života a či teda chce či ti chce dávať niečo viac do seba. Či chce o sebe rozprávať, či nebodaj chce s tebou do nejakej intimnosti, či chce s tebou ešte viac času tráviť. To ti zase dovoluje ona. Takže toto si tam treba všímať na tých rande, že keď dávaj trošku, maličko a pozoruj, či je tá žena vlastne vďačná za to, čo má. Či sa z toho teší, či sa z toho dokáže tešiť, či ti to dokáže umožniť, či ti dokáže dovoliť dať zavolatiť, lebo to je ako skvelý pocit, ne? Či si dokáže užiť, keď otvoríš dvere od auta, hej, keď pre ňu prídeš a či je za to úplne, že wow, rozžiaria sa oči, že aký úžasný muž, že mi otvoril dvere, hej. Mne muži stále otvárajú dvere a že som im za to veľmi vďačná, vždy ich pozdravím a jednoducho som ten dobrý pocit im dám a vidím, že aj im sa to páči. A to je úplne jedno, či to je nejaký neznámy človek, alebo to je môj sused, hej. Alebo, ja neviem, niekto na ulici, hej. Alebo v reštaurácii, hej. Takže to vôbec nemusí byť, že niekto, s kým mám nejaký bližší vzťah. Ale môže to byť úplne len akože bežná moja rutina. A muži sú za to veľmi vďační a aj sa cítia lepšie, lebo úprimne, no necítiš sa dobre, keď urobíš niečo pre ženu a ona je vďačná, rozžiaria sa jej očka a jednoducho ty sa cítiš ako ten muž, ako ten hrdina. Tak myslím, že veľa mužov sa tak rado cíti, keď im ženy dovolia byť tými mužmi a sú za to vďačné. Takže aj toto si treba všímať na rande, hej, to je jedno z najdôležitejších vecí tiež. Že tá žena, keď jej dáš takto maličkom, ja neviem, nejakú kvetinku, alebo keď dáš iba to, že otvoríš tie dvere, hej, alebo ja neviem, poboskáš ruku ako gentleman, hej, aj to sa inak robí. Mne sa to deje dosť často a veľmi sa mi to páči. Alebo jej venuješ nejaký pohľad, dotyk, nebodaj ešte zaplatíš tú večeru, tak to sú všetko také malé detaily, ktoré si potom všíma, že tá žena je ti za to vďačná. A začínaš takýmito maličkými krokmi. A to si všimáš a podľa toho vieš, či to je žena, ktorá je pripravená na ten vzťah, ktorá je v tej svojej feminine energy a dokáže byť vďačná za to všetko, čo pre ňu robíš, alebo či je to ešte žena, ktorá potrebuje nejaký čas, aby dozrela, aby si nejaké veci upratala u seba a ešte zatiaľ není pripravená, hej, možno je prepnutá v tej mužskej energii. Všetci sme v nejakom období svojho života boli, takže zás akože netreba sa tu súdiť alebo niekoho odsudzovať za to. Každý sme na niekde, hej. Takže ide o to, kde chceš byť ty, hej. Takže si myslím, že každý muž sa dobre cíti, keď dá trošku a tam žena si to veľmi, veľmi váži a dokonca úplne sa jej rozžiaria tie očika. A vtedy si to všímaš a keď vidíš, že OK, tak teraz páči sa mi táto žena, vybral som si ju a ešte je aj vďačná za to, čo jej dávam, tak potom môžeš dávať viacej. Môžeš pomalých kúsočkoch, takýchto malých kúsočkoch pridávať a uvidíš, budeš pozorovať, že či naozaj teda je za to vďačná alebo frfle a jednoducho nič, že není dobré, hej, a to sú všetko veci, ktoré si môžeš postupne všímať. Keď frfle a jednoducho není to dobré, znamená, že potrebuje niečo iné. Niektoré aj terapiu, samozrejme, tak to ty nemôžeš zabezpečiť. Samozrejme, môžeš dávať koľko chceš tejto žene, aj keď kúpiš auto, jachtu, loď a lietadlo, aj tak nebude nikdy spokojná, hej. Lebo má niečo vnútorne, má vnútorne nejakú veľkú dieru, nejakú ranu, ktorú si potrebuje vyliečiť ona sama. Tak preto tie ženy frflú. A samozrejme, treba si všímať tú intenzitu. Intenzita je veľmi dôležitá, že všetci máme občas blbý deň, hej, zafrfleme si a neviem, prepneme sa do tej muž do ženskej, žena viacej do mužskej, samozrejme, možno, a treba si všímať, hej, tú intenzitu. Keď je to na chvíľku, veď všetci máme aj mužskú a ženskú energiu, takže to je úplne v poriadku, ale jak milé, alebo ako náhle sa to deje stále, že vlastne tam je nejaký väčší objem času, hej, že tá žena frfle 70% času, tak to už nie je veľmi dobré, hej. Že jednoducho to je nejaká nešťastná žena, ktorá má veľkú krivdu, veľkú ranu, niečo, čo potrebuje uzdraviť. A takáto žena nebude vďačná za to, čo jej dávaš, lebo všetko, čo jej dáš, to nebude stačiť.
nebude to nikto stačiť, lebo to není to, čo potrebuje. Vieš. Takže aj toto si treba uvedomiť a toto si treba zvedomiť, aj toto si treba všímať aj na randení, že jednoducho, či chceš ísť do vzťahu, že naozaj bude tam nejaká tá forma, ja to hovorím dráma, nazývam to dráma, to znamená, budete to stať viac energie a nebude ten vzťah úplne taký akože plynulý, pekný, bude tam možno nejaké veci, čo si budete musieť ešte doriešiť a je to na tebe, hej, keď do toho chceš ísť, tak poď, ale vedome choď do toho, hej, že táto žena si potrebuje ešte niečo uzdraviť. Keď bude ona pripravená, nie tým, že ty ju zoberieš teraz a tu sa vylieč, chod na terapiu a vylieč sa, lebo ja chcem s tebou chodiť, ja chcem mať zdravý vzťah. Hej. Takže samozrejme, keď ona bude pripravená a keď bude ona chcieť, takže musíš si to uvedomiť, hej, ty, že či to je pre teba takto vhodné a dobre. Alebo teda pôjdeš a budeš si nájsť inú ženu, ktorá je už v tej ženskej energii, alebo teda tá už ti bude vedieť byť vďačná aj za to maličko, čo jej dáš a nebude, keď jej dáš veľa, tak to bude obrovská vďaka, hej, že to si treba všimať. No a keď teda máš zabezpečené to, že dávaš, všímaš si a je tam tá vďaka a ty sa cítiš dobre potom, hej, všímaj si aj, ako sa ty cítiš, lebo určite sa každý muž cíti skvele, keď tá žena je spokojná s tým, čo jej dal. A teda máš tam, vieš aj vyživovať ženu, znamená, že aj po iných stránkach, tak potom nie je, ak prejdete aj do vzťahu dlhodobého, tak tam je veľký potenciál, že tá žena tým, že bude vyživená tebou, bude vedieť, že ty jej dávaš, poskytne, že je to bezpečie, všetko u teba bude mať, tak jednoducho nepotrebuje iných mužov vo svojom živote. Ona si úplne vystačí s jedným a tebou. Len potrebuje mať toho kvalitného muža, aby keď pôjde do sveta, hej, a bude stretávať iných mužov, iní muži budú dvoriť, iní muži budú k nej milí a to sa bude diať, vždy sa to bude diať, hej. A ty ju jednoducho nemôžeš zavrieť doma v klietke, lebo teraz sa bojíš, hej. Takže ona bude chodiť a bude stretávať iných mužov, ale každého toho jedného muža bude porovnávať s tebou. To znamená, že ako sa ty k nej chováš, ako si ty nastavíš tie štandardy v tom vzťahu, ako ty ju počúvaš a ona je vyživená, tak potom taká vyživená pôjde do sveta a pôjde si to. Aj keby ja neviem, čo sa stalo, ona ťa nepodvedie, lebo si povie, no tak to budem riskovať. Takéhoto úžasného muža tu mám, ktorý tu pre mňa robí všetko prvé, posledné. A vždycky je tu pre mňa, poskytuje mi to bezpečie. Počúval ma, spoznal ma, vie, čo potrebuje, vie, kto som, hej. A, určite aj iné veci vám tam fungujú. A ja budem riskovať takýto úžasný vzťah s nejakým mužom na nejaký flirtík, alebo nebude aj nejaké dobrodružstvo na jednu noc. Určite nie, hej, takže nás to veľmi dobre rozmyslí, hej. Tak keď sú tie drámy a tie jednoducho podvádzačky, tam je niečo veľmi, že sú tí ľudia nešťastní, hej, že jednoducho nemajú vyživené, nemajú zvedomené, nepoznajú svoje rány, zranenia. To znamená, že potom sú nešťastní aj v tom vzťahu, po prípade ešte nevedia komunikovať. Tak samozrejme, že keď idú do sveta a tam je niekto nový, zaujímavý, tak si do neho prenesú všetky tie túžby, hej, lebo toho nového človeka nepoznáš, hej. Tak si na neho môžeš preniesť všetky tie túžby, po čom túžiš a zrazu tam máš nejakú noc plnú vášne, hej, ktorá vyprchá veľmi rýchlo. A ráno sa zobudí, že ste s väčšou dierou v duši ako predtým, takže jednoducho to je len taký zase ľahký dopamín, to je zase nejaká taká ľahká droga, ktorú si vo svete vlastne nahrádzame, dávame si tie chvíľkové potešenia, hej, niekedy aj formou, že podvádzame toho partnera. Takže netreba sa toho báť, hej, že jednoducho, keď si postavíš ten domček, ako hovorím vždy, na tých pevných základoch, hej, a naučíš sa všímať tie detaily, tak tá žena, ktorej budeš ty dávať, hej, a ktorú spoznáš hlavne a vieš, čo od teba potrebuje, tak ona ťa nebude podvádzať a už vôbec nebude akože ani len myslieť po iných mužov, lebo všetkých mužov bude vždy porovnávať s tebou. S tým, čo ty si pre ňu robil a vlastne keď máte ten vzťah, že ste spojení, tak ona stále bude s tebou prepojená, aj keď bude na druhom konci sveta a tam budú, ja neviem, Brad Pitt, hej, Slavka, alebo neviem, kto teraz fičí, tak to nebude pre ňu zaujímavé, pretože to je len nejaké pozlátko, ona to bude vedieť, že u teba má to dôležité, hej, čo potrebuje do života, takže netreba sa toho báť, netreba sa báť dávania a keď teda sa tam deje to, že dávaš a nevracia sa ti to, alebo tie ženy nie sú vďačné, tak
treba ísť pomaličky, alebo aj túto vec sa dá vyriešiť, aj samozrejme. Aj s týmto sa dá prísť. Takže všetko je na tebe. Takže pozoruj a dávaj pomaličky, hej. A nikdy si nekúpiš ženu, lebo to jednoducho nedokážeš dať žene, ktorá nie je spokojná a potrebuje stále viac a viac, chce veľmi veľa na začiatku. Ty to nikdy žiadnu dieru, ktorú ona má v srdci, nezaplátaš, ty si dokáže zaplatať len ona. A netreba hrať tie manipulatívne hry, že si používa tú kontrolu a jednoducho viem, že mám nejaké peniaze a chcem si tú lásku, lebo aj svoje strany to manipulácia je tiež, aj z tvojej. Toto sú tie manipulatívne hry, ktoré tiež môžeme niekedy prebrať. Takže dávaj pomaličky a pozoruj. A maj krásny deň. Ešte ti ukážem more v Malage. A východ slnka. Je to ako vždy nádhera. Takže pozdravujem ťa, som Liz, učiteľka inakosti, dating coach pre mužov, pretože každý muž si zaslúži mať skvelú ženu, ktorá ho miluje a váži si. Pa, pa.